Vesmír je obrovský a je v ňom v podstate nekonečne veľa hviezd. Tie vzdialenejšie sú síce slabšie, avšak je ich viacej. Vo výsledku by mala celá obloha jasno žiariť. Avšak to sa nedieje. Prečo? Odpoveď je jednoduchá. Nie všetko svetlo dôjde ku nám. Totižto, medzi nami a hviezdami sa nachádza plno plynu a prachu, ktorý svetlo rozptyľuje a absorbuje. Tento efekt voláme medzihviezdna extinkcia. Extinkcia sa značí veľkým A, pričom sa ešte pripája index, v akej časti spektra pozorujeme. Venujeme sa najskôr iba viditeľnému svetlu. Hodnota A s indexom V znamená, koľko magnitúd sa stratí po ceste k nám. Čím je daná hviezda ďalej, tým je AV väčšie, dokonca táto závislosť je lineárna. Teda každý 1 meter, dajme tomu, že zmizne, rovnako veľa magnitúd. Konkrétne, ak by sme sa pozreli smerom do stredu našej galaxie, tak tam je táto extinkcia najväčšia a bola by rovná 1 magnitúde každý 1 kiloparsek, čo je 1000 parsekov, respektíve 3×10^18 metrov. To sa môže zdať veľa, ale pritom naša galaxia má až 30 kiloparsekov. Teda hviezdy, čo sú na opačnej strane galaxie, vidíme o 30 magnitúd slabšie. Preto musíme upraviť vzťah pre modul vzdialenosti, teda rozdiel zdanlivej a absolútnej magnitúdy. Z Poissonovej rovnice sa dá odvodiť nasledovný vzťah, kde R je vzdialenosť v parsekoch a tento vzťah sme už v astrokurze odvádzali. Zamyslíme sa však teraz nad tým, aký vplyv bude mať extinkcia AV. Extinkcia zoslabuje hviezdu, čo znamená, že sa dvíha jej zdanlivá magnitúda, pretože čím vyššia magnitúda, tým nižšia jasnosť. Ak sa dvihne zdanlivá magnitúda malé m, tak sa zvýši aj ľavá strana rovnice a preto, ak chceme zachovať rovnosť, musíme zvýšiť aj pravú stranu rovnice. To urobíme jednoducho. Prirátame sem extinkciu AV. Ako som vravel, to sme sa pohybovali len vo viditeľnom svetle. Preto je pri veľkom A index V z anglického visible. Ak by sme chceli byť úplne korektní, mali by byť indexy V aj pri magnitúdach. Ale zvyklosť je taká, že ak nemáme žiadny index, myslíme tým vizuálne magnitúdy. No dobre, ale takto to môžeme urobiť aj pre inú časť svetla. Existujú tri základné filtre. U, B a V. U je ultraviolet, teda ultrafialový, B je blue, teda modrý a V je visible, teda viditeľný. Preto môže mať vzorec pre modul vzdialenosti všade ako indexy Učka, Bčka alebo hocičo iné, podľa toho, v akom filtri pozorujeme. Pozrime sa teraz bližšie na magnitúdy v rôznych filtroch. Keďže hviezda žiari rôzne na rôznych vlnových dĺžkach, čo popisuje Planckova funkcia, tak aj magnitúdy v rôznych filtroch budú rôzne. Konkrétny rozdiel magnitúd v rôznych filtroch sa volá farebný index. Farebný index sa značí veľmi intuitívne. Napríklad index B-V je rozdiel magnitúdy vo filtri B a vo filtri V. Keďže magnitúdy v jednotlivých filtroch závisia na tvaru spektrálnej krivky hviezdy a tá závisí na jej teplote, tak existuje empirický vzťah medzi farebným indexom B-V a povrchovou teplotou hviezdy. Takto vyrátaná teplota sa nazýva farebná. Existuje aj iný typ teploty, takzvaná efektívna, a tá je taká, ktorú vyrátame zo Stefan-Boltzmannovho zákona. Vráťme sa však ku extinkcii. Veľmi dôležité je si uvedomiť, že extinkcia takisto závisí na vlnovej dĺžke. Konkrétne tak, že svetlo s kratšou vlnovou dĺžkou je absorbované viac ako svetlo s dlhšou vlnovou dĺžkou. To je kvôli tomu, že elektromagnetické žiarenie s dlhšími vlnami, napríklad rádiové vlny, dokážu prechádzať aj cez pevné predmety, teda cez väčšie častice, no ale tie krátkovlnové vlnenia sú pohľcované týmito malými časticami. Extinkciu v danom filtri značíme veľkým A s indexom toho filtru a teda pre jednu hviezdu bude platiť, že napríklad AB je väčšie ako AV, respektíve AU je väčšie ako AB. Konkrétny rozdiel extinkcie v rôznych filtroch voláme farebný exces. Farebný exces značíme veľkým E a do indexu mu dávame tie dva filtre, v ktorých sme extinkcie merali. Pozrime sa konkrétnejšie, ako to funguje na filtroch napríklad B a V.
Vo filtri B zaznamenáme extinkciu AB a vo filtri V zaznamenáme extinkciu AV. Farebný exces E s indexom B-V bude AB-AV. Tieto Ačka na pravej strane si však vieme vyjadriť z upravenej rovnice na modul vzdialenosti. Napíšme si teda jej dva tvary s indexami B a s indexami V. Následne vyjadríme tieto extinkcie, dosaďme do vyjadrenia pre farebný exces, upravme a preusporiadajme. Napravo dostávame rozdiel zdanlivých magnitúd minus rozdiel absolútnych magnitúd vo filtroch B a V. Tieto rozdiely magnitúd sú práve farebné indexy B-V, o ktorých sme sa rozprávali pred chvíľou. Prvý farebný index je taký, ako pozorujeme na Zemi, teda po extinkcii, a druhý je zas pred extinkciou. Je to reálny farebný index hviezdy, z ktorého môžeme potom rátať tú farebnú teplotu. Po anglicky ho voláme intrinsic, čo sa prekladá ako vlastný alebo prirodzený. Rozlišujeme ho od toho, ktorý pozorujeme na Zemi, takže mu dáme index 0. Posledným dôležitým pojmom je tzv. R číslo, čo je pomer extinkcie vo filtri V ku farebnému excesu B-V, ktorý si vieme rozpísať ako AB-AV. V priemere je R rovné 3,1, avšak ak niekde nameriame viacej, naznačuje to, že v ceste sú väčšie častice, pretože väčšie častice pohlčujú aj väčšie vlnové dĺžky, a teda extinkcia vo filtri B je podobná extinkcii vo filtri V. To spôsobí, že menovateľ zlomku je malé číslo a teda vo výsledku dostávame veľké R. Týmto sme v rámci astrokurzu skončili fotometriu, no a na budúce sa pozrieme opäť na sférickú trigonometriu.